Začne to nevinne, ale len na prvý pohľad manipulátor nikdy neútočí silou. Príde s pochybnosťou. Nepotrebuje scény. Potrebuje, aby si začal o sebe pochybovať. Povie vetu ako: ja len nechcem, aby si to raz ľutoval, alebo vieš, ja ti chcem len pomôcť. Či myslím to s tebou dobre. Zdanlivá starostlivosť. Ale pod povrchom tichý nátlak. Pokus o kontrolu. Všimni si, že sa zrazu cítiš neistý. Prečo cítiš tlak, keď údajne ide len o tvoje dobro? Rozhodneš sa ukončiť vzťah, ktorý ti nevyhovuje. A bývalý partner ti povie: raz si uvedomíš, že takého ako ja už nestretneš. Znie to ako istota, ale je to výčitka zabalená do sebavedomia. Manipulátor nehrá na pravdu. Hrá na tvoju neistotu, alebo si predstav, že sa rozhodneš zmeniť prácu. Si pevne rozhodnutý, no kamarát ti povie: len nechcem, aby si sa raz zobudil a uvedomil si, že si urobil obrovskú chybu. Tvári sa ako priateľ, ale jeho cieľ nie je tvoje šťastie. Jeho cieľ je, aby si sa nerozhodoval bez neho. Pamätaj, kto sa bojí tvojho samostatného rozhodnutia, bojí sa tvojej nezávislosti. Ak sa chceš brániť manipulácii, daj tomuto videu like. Prihlás sa na odber a nenechaj sa už nikdy viac ovládať. Ak máš podozrenie na manipulátora, sleduj, kto ovlpivňuje náladu a atmosféru. Niektorí ľudia vojdú do miestnosti a prinesú napätie. Tvária sa smutne, podráždené, ublížene, ale nič nehovoria, len čakajú, kto si to všimne a kto sa prispôsobí. Príklad. Ráno prídeš do práce. Kolega nepozdraví. Sadne si, mlčí, povzdychne si. Nikto nevie, čo sa deje, ale všetci stíšia hlas, sú obozretnejší. A on získal moc bez jediného slova. Alebo partner príde domov a hodí kľúče na stôl s teatrálnym gestom. Sadne si, pozerá do steny. Opýtaš sa, čo sa deje. On: to je jedno, to ťa aj tak nezaujíma. A zrazu je celý večer o jeho mlčaní, nie o vašich plánoch. Toto nie je citlivosť, je to kontrola. Atmosférou, napätím, nejasnosťou. Niektorí ľudia prichádzajú ako výchrica. Nemajú zlý deň. Iba cez svoje emócie ovládajú ostatných. Tu je ďalší príklad. Sedíš v kaviarni s kolegyňou. Si v pohode, no ona sa zrazu divne zatvári, stichne a povie: mám zlé obdobie, ale nechcem o tom hovoriť. A je to. Pokoj zmizol. Od tej chvíle si pod tlakom. Pýtaš sa, čo sa deje. Chceš to vyriešiť, možno pomôcť. Ona riadi situáciu mlčaním. Toto je klasický pasívny nástroj manipulácie. Ovládať cez nepovedané. Skutočný problém nespomenie. Tvári sa záhadne, zahmlieva, začne a nedokončí. A ty sa prispôsobíš. Kto ovláda atmosféru, ovláda aj dynamiku moci. Ďalšia typická manipulácia je cez vďačnosť. Po všetkom, čo som pre teba spravil. Znie to ako pripomenutie dobra. V skutočnosti je to uškrtenie tvojej slobody. Je to faktúra. Manipulátor nepočíta s úctou, počíta s dlhom. Namiesto pomohol som ti, lebo som chcel, povie: a toto je tvoja vďaka? Partner ti niečo kúpi a o týždeň povie: keď som ti kupoval tie topánky, tak to ti nevadilo. Pomoc sa zmenila na zbraň. Dobro na manipuláciu. Alebo si predstav partnera, ktorý ti neustále pripomína, že sa kvôli tebe niečoho vzdal. A použije to v každej hádke. Výsledok? Cítiš sa vinný, aj keď si neurobil nič zlé. Je rozdiel medzi nezištnou pomocou a obchodom typu: ja som pre teba urobil toto, tak ty by si mal na oplátku urobiť, čo chcem. Ja. Nezištnosť sa nevyťahuje. Obchod áno. Ak je tvoja minulosť použitá proti tebe, nie si v zdravom vzťahu. Si v citovej pasci. Manipulátor ignoruje priame otázky. Dáva nepriame odpovede, alebo odpovie emočne, neurčito, ironicky. Spýtaš sa: chceš, aby som tam dnes šiel, alebo nie? Odpoveď: vieš dobre, čo je správne. Alebo: rob si, čo chceš, žiadne áno, žiadne nie. Len útok na city a vnútenie viny. Alebo sa spýtaš: je ti niečo? Odpovie: keď sa musíš pýtať, tak asi áno. Namiesto odpovede dostaneš hádanku. A k nej povinnosť uhádnuť správne. Zrazu sa cítiš ako vinník,
Aj keď si sa len slušne spýtal. Alebo sa spýtaš, či môžeš ísť s kamarátmi na víkend. Odpoveď, veď si choď, keď ti na mne nezáleží. To nie je odpoveď, to je pasca. Prečo? Lebo ak niečo povie priamo, nesie zodpovednosť. Keď hovorí vágne, ty sa rozhodneš. Je to na tebe. Manipulátor má čisté ruky. Ak niekto neodpovedá jasne, ale jeho reakcia je silne emocionálna, buď opatrný, niečo skrýva. Možno si u niekoho nie si istý, či je príliš citlivý, alebo je to z jeho strany manipulácia. Manipulátor rád ľudí zneisťuje. Citlivý človek síce reaguje emočne, ale ti dá priestor. Nechá ťa rozhodnúť. Manipulátor ti nenechá žiaden manevrovací priestor. Hádže na teba zodpovednosť, vinu, obavu. Rozdiel zistíš veľmi jednoducho. Všimni si svoju reakciu. Ak ideš urobiť niečo len preto, aby bol pokoj, alebo aby si niekomu neublížil, si manipulovaný. Všimol si, že si po kontakte s niektorými ľuďmi vyčerpaný? Rozhovor skončí, nič sa nestalo, ale ty si unavený. Unavený z emócií, z neistoty, z hľadania správnej odpovede. Napríklad s kamarátkou riešiš bežné veci. Ona spustí, všetci ma využívajú, nikomu na mne nezáleží, snažíš sa ju utešiť, ale nič nepomáha. Po hodine odchádzaš domov s hlavou plnou výčitiek. Ona sa možno cíti lepšie, ale ty si vyčerpaný. Kontakt so skutočným priateľom ti dáva energiu alebo v pokoj. Si jednoducho v pohode bez toho, aby si to uvedomoval. Po stretnutí s manipulátorom odchádzaš s ťažobou a často aj pocitom viny. Skús sa spätne pozrieť na rozhovor, kde si ustúpil kvôli pokoju. Cítil si sa pokojnejší? Alebo sa tlak len posunul niekam inam? Toto je dôkaz. Nie sľuby, nie slzy v očiach, ale tvoj vnútorný pokoj, ak je narušený, nie si slabý. Len sa ťa niekto snažil manipulovať. Aká je najlepšia reakcia na citovú manipuláciu? Žiadna. Žiadna okamžitá reakcia je tá najlepšia. Aj keď je ťažké zachovať pokoj, je to najlepší spôsob, ako situáciu ustáť. Manipulátor čaká na tvoju emóciu. Potrebuje vidieť tvoj obranný postoj. Chce počuť tvoje vysvetľovanie. Ale keď len sleduješ, analyzuješ a v tichu si zachováš svoj pokoj, prehráva. Nie si na svete na to, aby si komukoľvek čokoľvek vysvetľoval. Ak ti toto video dáva zmysel, daj mu like, prihlás sa na odber a pozri aj ostatné videá. A do komentára mi napíš, akú manipulatívnu vetu si naposledy počul a ako si sa pri tom cítil. Som stoický rebel, vidíme sa na budúce.